na policajnú stanicu. My samozrejme pôjdeme na policajnú stanicu a budeme sa pýtať, kvôli čomu takéto niečo nastalo. Avšak chceme poukázať na to, prečo sme sem prišli. Chceme urobiť pekný akt svojím spôsobom, pochovanie demokracie, ktorá sa narodila v 89. roku a teraz ju chceme symbolicky pochovať v 21. roku, pretože to, čo sa deje na Slovensku, je absolútne porušovanie ľudských práv, je to obmedzovanie a porušovanie právneho štátu. Dámy a páni, ak sme prišli sem normálnym spôsobom, tak ako je možné, umožnené, a že prišli aj ďalší vo svojich autách a chcú vyjadriť pokojným spôsobom, trúbením svoju nespokojnosť, tak toto je problém? Toto je problém? Je problém to, že zachranári, ktorí zachraňujú životy, na ktorých sa všetci odvolávajú z tejto vlády, takisto ich predvedú na policajnú stanicu, keď si prišli brániť pred parlament to, čo im patrí, to, čo im dokonca oni sľúbili? Je toto normálne? My hovoríme, že nie. A preto sme prišli sem. A chcem poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí sú za nami z poslaneckého klubu Smer sociálna demokracia, že prišli sem a ukázali, že sme schopní sa postaviť a pomenovať tieto problémy a ukázať ľuďom, že sa nemusia báť. Že sa nemusia báť. Napriek tomu, že táto vláda pochováva demokraciu, my budeme stále poukazovať na prešlapy a budeme stále bojovať za demokraciu. Chcem poďakovať aj všetkým ľuďom, ktorí prišli pokojne vo svojich autách v rámci možností, ktoré majú. Presúvali by sa kdesi inde. Presúvali sa sem. Je to niečo, čo je úplne v poriadku. Preto myslíme si, že tento policajný záťah, ktorý tu zorganizoval pán minister Mikulec so svojím prezidentom policajného zboru Hamranom, nahnal sem policajtov, ktorí som presvedčený, že to robia nie zo svojho presvedčenia, ale predovšetkým preto, lebo boli donútení. Toto nás jednoducho nezastaví. A nezastaví to ani bežných ľudí, všetkých tých, ktorí nesúhlasia s tým, čo sa tu na Slovensku deje. My budeme pokračovať v tomto pietnom akte, dokončíme to, čo máme pripravené, pokojným spôsobom, bez toho, aby sme nejakým spôsobom narušovali normálne pravidlá, ktoré sú zadefinované. Dámy a páni, teraz poprosím ešte mojich kolegov, aby takisto ma doplnili. Vážené dámy a páni, to, čo dneska spáchal Matovič, Mikulec a Hamran, to je fašizmus. Toto je policajný teror. Takto isto to robili gestapáci počas druhej svetovej vojny, keď sa niekto chcel postaviť za svoje práva. Zobrali lídrov opozície, zobrali politikov, zobrali ich do väzenia a ničili im život. Čo spáchal Robert Fico? Čo spáchal opozičný líder Robert Fico, predseda strany Smer? Všetci za ním stojíme. Všetci, čo tu sme, všetci členovia strany Smer a som presvedčený, že väčšina Slovákov. Pretože Slováci chcú slobodu a chcú mať práva, ktoré im táto vláda berie. Ja som presvedčený, že Robert Fico neurobil nič zlé a ako poslanec Národnej rady nemôže byť predvedený na stanicu, pokiaľ nepácha trestný čin, pokiaľ nie je zadržaný pri páchaní trestného činu. Vysvetlite mi, aký trestný čin spáchal Robert Fico tým, že prišiel svojim autom sem na smútočný sprievod za demokraciu. Toto je absolútne zneužívanie právomoci verejného činiteľa a ja som presvedčený, že keď sa toto vyšetrí, tak tí policajti, ktorí toto prikázali, vrátane Hamrana a Mikulca, budú vydaní na zodpovednosť. A som presvedčený, že my sa musíme začať brániť. Čo zle sme urobili? Vo Rakúsku 10 000 ľudí sú v uliciach. V Prahe 1 000 ľudí protestujú. A my sme sa rozhodli najpokojnejším a tým najbezpečnejším spôsobom vyjadriť svoj odpor. To znamená v autách, kde nikoho pandemicky neohrozujeme. A napriek tomu má potrebu Hamran, Mikulec a Matovič zasiahnuť takýmto drsným a brutálnym spôsobom voči lídrovi opozície. Keď si toto dovolia voči Robertovi Ficovi, ex-premiérovi. Čo spravia s bežným človečikom? Čo spravia s bežným Slovákom? Takto ničia ľuďom život, takto ich buzerujú, takto ich šikanujú. Ja som presvedčený, že Slovensko nemôže ostať mlčať. Toto už prekročili všetky čiary. A ja viem, že po tom, čo pred 2 dňami zbalili ešte aj
záchranárov, ktorí bojovali za svoje práva, a dokonca sa ukázalo, že záchranári zo strany Za ľudí ešte aj vlastných ľudí kráglujú. Po tomto neuveriteľnom trapase potreboval teraz Matovič ukázať, že áno, ja zavriem aj Roberta Fica. A teraz si to vychutnáva. Ako taký Caligula, ako taký psychopat, tyran. Toto je vláda, ktorú chceme na Slovensku. Ja som presvedčený, že ľudia musia povedať nie. Ak myslia, že týmto upokojia slovenskú spoločnosť, veľmi sa mýlia. Zadržať opozičného lídra, opakujem, to sa dialo možno pred rokom 89. Ale celkom isto sa to nedialo po roku 89 ešte nikdy. Odpočúvali ho, presne ako Richard hovorí. Odpočúvali mu chatu. Protiprávne. Čo mu budú robiť ďalej? Zabili Milana Lučanského vo väzbe. Čo bude ďalej? Teraz je Robert Fico na Sasinkovej, na policajnej stanici. Ako vieme, že sa mu nič nestane? Ako vieme, že Matovič, Hamran a Mikulec nedali pokyn, aby mu ublížili? Ako to vieme? Nedôverujeme slovenskej polícii. Potom to už nemôžeme dôverovať slovenskej polícii. Nedôverujeme slovenskej vláde a chceme slobodu. Chceme, aby skončil tento fašizmus. Dámy a páni, ideme tam. Neprekazuje nám to. O 15 minút začína auto sprievod. Smutočný sprievod za demokraciu, ktorý sme ohlásili a ktorý im nedovolíme, aby nám prekazili. Ale potom pôjdeme na Sasinkov. A pôjdeme sa pýtať. Tá cesta je 15 minút v rámci sprievodu. Pôjdeme sa pýtať, čo sa deje, a budeme žiadať vyvodenie zodpovednosti. A ja som presvedčený, že pokiaľ aj po tomto ostane ticho spať svojím zimným sladkým spánkom prezidentka Čaputová, tak už absolútne nemá čo robiť na svojej pozícii a mala by okamžite rezignovať. Postavte sa pre Boha ľudia za slobodu a za opozičného poslanca, za predsedu našej strany Roberta Fica. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ideme. Máte nejaké otázky? Všetko. Dámy a páni, ak nie sú žiadne otázky, ďakujeme vám za podporu. My nepoľavíme a budeme vás zastupovať. Môžete sa spoľahnúť. Keď budú používať aj zneužívať moc proti nám, my nepoľavíme. A preto ideme spoločne za tým, čo sme si predsavzali. Ďakujeme a tešíme sa na podporu a nedajme sa. Iba v jednote je sila. Oni nás snažia sa odradiť, nič iné. Ale ak sa nedáme, tak vidíte, že jednoducho aj oni budú musieť sa pozerať na to, že niečo sa tu deje. Aj títo policajti to nerobia radi. A ak ich budú hnať ďalej proti ľuďom, tak sa tu niečo stane a to my nechceme. Dámy a páni, ešte raz ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a nasadajme do svojich aut a zapnite si, prosím vás, náš facebookový profil, kde pôjde... Pôjde? Dobre. Že šťastie áno, budete vidieť aj priamo na našom facebookovom profile, čo sa bude diať a ako sa budeme presúvať. A keď pôjdeme, tak vás poprosím, aby ste si všetci zapli výstražné znamenie a nasledovali vláčik, ktorý je tu prichystaný po ľavej strane, za ktorým budeme pomaličky nasledovať po okruhu veľmi slušne, tak ako doposiaľ sme to robili okolo prezidentského paláca, k železničnej stanici, okolo úradu vlády a potom sa vrátime späť na most SMP. A potom budeme nasledovať, tak ako bolo povedané, na policajnú stanicu, kde je zadržaný predseda strany Smer, sociálna demokracia, Robert Fico, ale individuálne. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Dovidenia, priatelia. Títo hajzli nevedia, čo urobiť, ale...